dnešnej lekcii sa budeme venovať štruktúre kódu. Kód sa skladá z príkazov. Videli sme už príkaz alert, to nám vytvorí také okienko. Ja miesto neho radšej používam konzolu. Keď potrebujem niečo vytlačiť, tak to vytlačím do konzoly. Ale ten alert má takú výhodu, že musíme potvrdiť jeho zrušenie. Tak sa nám zobrazujú potom tie hlášky jedna za druhou. Zatiaľ, keď použijeme konzolu, tak sa to zobrazí všetko naraz pod sebou. Príkazy sa väčšinou oddelujú tak, že sú na jednotlivých riadkoch, ale môžu byť aj v jednom riadku, ako to vidíme tu, a vtedy ich oddelíme bodkočiarkou. V JavaScripte sa bodkočiarka nemusí používať, ale niekedy jej nepoužitie môže viesť ku problémom, pretože JavaScript automaticky doplňa bodkočiarku tam, kde si myslí, že by mala byť. Ukážeme si použitie dvoch príkazov v jednom riadku. Využijem na to záložku zdroje. Tu si vyberiem zdroje. A keď sa objavia zdroje, potom si vyberiem snippety. Tu si vytvorím nový snippet. Nazvem ho štruktúra .js a môžem písať kód. Použijeme dva razy za sebou výpis do konzoly. Najskôr dáme text Perry, potom hneď pod tým dám ďalší text Rodan. A keď si to vyskúšam, tá v konzole mám Perry, Rodan a nedefinovaná hodnota. Tá sa vracia kvôli tomu, že nie je tu nič, čo by vracalo nejakú hodnotu. Môžem tu samozrejme pridať bodkočiarky, ako to ja vždy robím. A výsledok je rovnaký. A môžem to dať aj na jeden riadok. A výsledok je opäť rovnaký. Správny výsledok dostaneme dokonca aj v takomto prípade. Môžeme vyskúšať, či to funguje aj s konzolou. Vyhodím tú bodkočiarku a dám tam 3 plus nový riadok jednotka, nový riadok plus 2. Správny výsledok 6. Ten výsledok je správny kvôli tomu, že JavaScript vie, že keď riadok končí plusom, tak asi tam nebude na konci bodkočiarka, ten výraz je nekompletný. Súša situácia, ako som povedal, keď nám to nepoužitie bodkočiarky spôsobí problémy. Tu máme metódu forEach, použitú na poli dvoch čísel a tie čísla sa postupne zobrazujú v tom okienku. Môžeme použiť túto šipku a keď si to priblížim, tak vidím, že je tu jednotka a keď potvrdím OK, tak tu mám dvojku. Opäť to musím potvrdiť. To je tá výhoda, ako som povedal, alertu, že treba to potvrdzovať. Môžeme si to ukázať aj tu cez konzolu. Takže máme pole dvoch čísel 1, 2. Metóda forEach. Na každý prvok toho pola sa zavolá táto metóda. Zatiaľ vás nemusí príliš zaujímať, čo je to pole, čo je to metóda, ak si začiatočník. Budeme sa v tomto kurze tomu venovať. Jednoducho povedané, pole to je viacej hodnot a toto je metóda, príkaz, ktorý sa vykoná pre každý prvok pola, čiže pre jednotku aj pre dvojku. A za to, keď sa dá, čo sa má s každým tým prvkom pola urobiť. Máme zavolať na ňu metódu
lock, takže by sa malo zobraziť v konzole postupne to, čo chceme, čiže jednotka a dvojka. Jednotka, dvojka. To 0 je index, jednotka je tiež index. Tie polia sú číslované, indexované od 0. Index 0, index 1. No a teraz nás čaká chyba, keď to spustíme, tento program. Opäť sme tam nedali bodku čiarku a ani JavaScript ju tam nedoplní, tak nám to vyvolá takúto chybu. Najskôr je tá hláška tam, ako má byť. Tu bude chyba. Keď dám OK, máme tam chybu. Nemôžem čítať vlastnosť 2 nedefinovaného. Opäť, ak ste začiatočník, tak môžete to preskočiť, ak sa už trocha JavaScript vyznáte, tak vám vysvetlím, o čo tam vlastne ide. Tak keď máme tu metódu alert s nejakým textom, v našom prípade tu bude chyba. A spustíme ten program. Tu máme ten alert, tu bude chyba. Dáme OK a sa nám vrátila nedefinovaná hodnota, pretože nie je tu žiadny return. V výsledkom práce tohto riadku kódu bude nedefinovaná hodnota. Toto môžeme teda vymazať a dostávame takéto niečo nedefinované. A zátvorka 1, 2. Keď to spustíme, tak tu máme tú chybu. Nemôžem čítať vlastnosť 2 nedefinovaného. Pretože keď sa použije operátor čiarka, ten nám vráti poslednú hodnotu a nedefinovaná nemá vlastnosť 2. Keby sme tam dali, dajme tomu, trojku, tak aká bude chybová hláška? Nemôžem čítať vlastnosť 3. Pretože keď použijeme ten operátor čiarka, vždy sa nám vráti posledná hodnota. Môžeme si to ukázať aj v konzole. Spustím to, aby sa mi tá konzola objavila. A začnem písať čísla 1, 2, vidíme tu dvojku. Vždy posledná hodnota sa vracia. Čiže si to môžeme ukázať, ten operátor čiarka, aj na takomto príklade. Vytvoríme si premennú. Nazvem ju pokus. Nič do nej nepriradím, teda neprebehla žiadna inicializácia. Hodnota tej premennej pokus je nedefinovaná. Môžeme si to ukázať, nedefinovaná. Je to aj návratová hodnota a teraz pokúsime sa na tú premennú pokus použiť to pole 1, 2. A úplne tá istá chyba. Nemôžem čítať vlastnosť 2 nedefinovaného, pretože hodnota tej premennej pokus, keď nie je inicializovaná, je nedefinovaná. Tak tam skúsime niečo dať. Dáme tam reťazec. A keď dáme reťazec, tak sa situácia zmení. Dáme tam reťazec švarm. Vymažem to. A teraz tu máme R. Ako sme si už povedali, pokus 1, 2, tá čiarka nám vráti druhý, dvojku. Reťazec podobne ako pole je indexované od 0, 0, 1, 2. Preto je toto R. Keby sme tam dali, dajme tomu 1, 5 a spustíme to, máme C. 0, 1, 2, trojka je medzera, štvorka je veľké C a 5 je C. Tak to je vysvetlenie tej chyby.
Samozrejme, keď tam dáme bodkočiarku, tak bude všetko fungovať tak, ako má. Ten alert a forage bude pracovať na tomto poli a nie na nejakej nedefinovanej hodnote. Môžeme si ukázať to správne fungovanie. Najskôr alert s textom všetko je teraz fajn. Dám OK. Jednotka. Dvojka. To už zauradovala tá metóda for each. Komentáre píšete pre seba, pre svoje budúce ja, pretože ak máte nejaký zložitejší program a vrátite sa k nemu neskôr, tak už ani sami nebudete vedieť, čo ste vlastne s tým programom chceli dokázať a pre kolegov. Komentár môže byť takýto, jednoriadkový. Vidíme, že sa zmenila aj farba. Môže byť viacriadkový, vtedy sa používa hviezdička. Tak začneme to takto, že dáme čiarka, dáme lomitko, potom dáme tú hviezdičku. A vidíme, že vybledlo všetko. Ešte to musíme ukončiť. Opäť začneme hviezdičkou a lomitko. Ak používate nejaký editor, tak sú tam rôzne skratky, ktoré vám umožňujú zakomentovať jeden riadok, viacej riadkov a potom to odkomentovať. To sa hodí pri ladení programu. Nemôžeme používať vo viacriadkovom komentáre ďalší vnorený komentár. To nám dá chybu. Keby sme chceli dať, dajme tu ďalší komentár. Vnorený. Dáme takto. Tak vidíme, že sa nám rozsvietil posledný riadok. Takže vnorený komentár nie je možný.